veľkou tendenciou. Najlepší štart Peter Gabula. Musím prezradiť niečo na adresu Rastia Lamoša, ktorý ma diskrétne poprosil, že vieš čo, neohaváraj ma už s tými štartami, však ja nemám tlak na zadnej náprave, ja som vlastne žigulák, ja vlastne tie štarty nemôžem ani dobre zvládať, pozrite sa ho klamára, na druhú priečku, hneď so svojím BMW Bavorákom. No pravda je, že na štarte mu chýba ten prítlak na zadnej náprave, tomu my samozrejme rozumieme, ale vidíte, že sa dalo odštartovať s Bavorákom aj účinnejšie, ako nám to doteraz Rastia Lamoš predvádzal. Rastia momentálne teda druhý. A veľmi pekne sa vyšvihol na tretiu priečku na rapičke Radomír Plíhal. Takže skontrolujeme si poradie. Rastia Lamoš na druhom mieste trošičku stráca na Petra Gabulu, ale podstatné je, že táto dvojka sa už jednoznačne oddialila od svojich prenasledovateľov. Radomír Plíhal, Jaroslav Jančík a Martin Komžík. Taká je Petorka. Vchádzame do tretieho kola. Tieto rozjazdy sú vyhlásené na 5 kôl, postupové rozjazdy a záverečná finálová je na 7 kôl. Sa snaží prepracovať Martin Komžík z tej nedôstojnej poslednej priečky. Vyšlápol si na Jaromíra Jančíka, vyzerá, že zatiaľ účinne. A posúva sa teda bližšie k imaginárnym stupňom víťazov, ale tie stupne víťazov máme pripravené až podvečer, do finále je teda ešte ďaleko, ale vidieť, že už v prvej rozjazde páni získavajú naozaj veľmi zaujímavé tempo. Peter Gabula, Rastia Lamoš, prvá dvojka, ktorým evidentne zvyšok štartového pola nestíha. Radomír Plíhar, 630. Martin Komžík. Tomáš Iguláčik, Made in Karol. Ten uzatvára túto Petorku a šachovnicová vlajka ukončuje túto rozjazdu, po ktorej nastupujú. A ja sa veľmi teším, že dnes tu máme opäť šancu vidieť klasické športové náradie. Buginy, štvorkolky a vidím, že opäť máme o niečo viac divákov na tých našich prírodných tribúnach. Takže priatelia, vítajte, ste svedkami prvej série.